mene domácich organizátorov na dnešnom 6. ročníku výstavy regionálnej výstavy oviec a kôz v Kamenici. Dúfam, že počasie nám vydrží. Vítam všetkých, hlavne vystavovateľov a vzácnych hostí. Z našich hostí je tu starosta obce, pán Ladislav Urda, pán predseda SPPK na Slovensku, pán inžinier Milan Semančík. Vítam aj riaditeľa Zväzu chovateľov oviec a kôz, inžiniera Slavomíra Levovského. Z mojej strany ešte raz vás všetkých vítam srdečne na tejto farme. Dúfam, že predvedené zvieratá budú spĺňať vaše očakávania a vystavovaná technika poteší vaše oko. Počasie nám bude prijať a odnesiete si sa to veľa pekných zážitkov. Takže rozdávam slovo pánovi starostovi obce. Už menší, tam už je nižej. Vážení priatelia, milí hostia, všetkých vás srdečne vítam. Som rád, že aj tento rok sa môžeme spolu stretnúť na farme v Kamenici. Aj toto stretnutie je dôvod spolupráce samosprávy a súkromného sektoru, kde by som sa chcel poďakovať vedeniu farmy, ako aj všetkým zúčastneným, ktorí sa podieľajú na tejto výstave. Všetkým vám prajem krásny zažitok z dnešného dňa. Ďakujem pekne. Teraz by som poprosil o príhovor pána inžiniera Milana Semančíka. Dobrý deň prajem všetkým. Dovolte mi, aby som vás všetkých pozdravil v mene svojom a samozrejme aj v mene Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory. Chcel by som popriať dnešnej akcii zdarný priebeh. Samozrejme pri tejto príležitosti by som chcel veľmi pekne poďakovať organizátorom za prípravu takéhoto podujatia. Určite to stojí veľa námahy a úsilia, takže som rád, že v tom pokračujú a chcem vyjadriť zároveň presvedčenie, že tá výstava sa zapíše v rámci Slovenska medzi výstavy, ktoré budú mať svoje meno a budú mať svoje ozvučenie v rámci ovčiarov celého Slovenska. Takže vystavovateľom chcem popriať samozrejme úspechy, aby to, čo tu doviezli, aby samozrejme bolo hodnotené čo najlepšie. A vám ostatným chcem popriať veľa príjemných zážitkov z dnešného dňa. Vyzerá to tak, že podľa predpovede, tak ako hovoril Peter Angelovič, že mohlo by to počasie vydržať, takže na túto akciu je potrebné, aby aj počasie hralo s nami. Takže prajem vám príjemný deň. Ďakujem pekne. A teraz poprosím o príhovor pána riaditeľa Zväzu chovateľov oviec a kôz, inžiniera Slavomíra Levovského. Ďakujem pekne. Ja si vás tiež dovolujem srdečne pozdraviť za Zväz chovateľov oviec a kôz na Slovensku. Aj takýmito podujatiami, ako je toto, sa snažíme propagovať chov oviec a kôz. Ja som veľmi rád, že vidím aj mladú nastupujúcu generáciu, ktorá sa tomu bude venovať už o pár rokov. A pevne verím, že odvetvie chovu oviec a kôz bude úspešne napredovať aj napriek rôznym mediálnym kampaniám, ktoré mu v poslednej dobe trošku ubližujú, ale ja by som chcel len povedať toľko, že v zmysle hesla, ktoré razíme na zväze, aby si každý z vás našiel svojho baču, ktorý mu bude dodávať výrobky, či už mliečne, alebo výrobky aj mäsové, a aby si našiel naozaj baču, ktorému bude plne dôverovať a ktorý mu bude dodávať zdravé a bezpečné potraviny. Takže ešte raz ďakujem pekne, dúfam, že toto podujatie dnešné sa vydarí, a keďže Peter Angelovič sa rozhodol, že počasie bude pekné a vydrží, tak pevne verím, že na záver... Už je rok, ja sme tu špívali, teraz sme prišli zaš, my sme pozdravili. My sme pozdravili našeho farmára.
Syry predáva, hosty privítáva a každú nedeľu pohosenie dáva. Dnes sme organizovaní výberom genotypu, takže môže to byť zviera aj prvého genotypu, aj dvojky genotypu. A pre víťaza vlastne vyplýva aj povinnosť zúčastniť sa tohtoročného agrokomplexu výstavy. Čo sa týka administratívnych záležitostí, ešte vás poprosím, v priebehu dňa budú, alebo v priebehu hodnotenia budú pripravované potvrdenia o pôvode a na záver vlastne po ukončení nákupného trhu vám budú vydané potvrdenia o pôvode na tie zvieratá, ktoré prešli hodnotením, pričom tie zvieratá pri preberaní POP-čiek budete uhrádzať tiež vstupné na nákupný trh a takisto aj poplatok za vystavenie potvrdenia o pôvode. Takže ešte raz poradie bude k dispozícii, je aj tu na stole, je aj tamto na vrátach, na dverách maštále a ja poprosím členov komisie, budú sa vlastne jednotliví členovia komisie striedať a začneme s hodnotením. Katalógu 75 bolo dnešná A. Bol 55 kúky. Katalógu 65 bolo dnešná B. Katalógu 68, 80. Takže veľmi napínavé to bolo. A výsledky vám poviem po reklamnej prestávke. Takže najviac hlasov získal Baran s katalógovým číslom 103. Potlesk.
sú všetci rúšky. Kačmariu maľučky, tam sú všetci rúšky. Malý pohárik máš, malý pohárik máš, ešte nedolívaš. Malý pohárik máš, malý pohárik máš, ešte nedolívaš. Bože rozejdeme. Napíme się chlapci, Bože rozejdeme. Pominie ročoka, pokým się zejdeme. I pominie ročoka, pokým się zejdeme. Čo to spanie bez znamenia, čo to rásludy nemá, čo to plače slzy nemá. Dumbala, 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 lajka, rajbala, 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 lajka. Dumbala, lajka, rajbala, lajka, dumbala, lajka, rajbala, lajka. Šepece rozejdu, jak tak začnu rád, vám už nič neostáva, len nás poslúcha. My raz dobre neznáme, však to čujete, ale vy nám so spevom pomôcť môžete. Vašu mne vítáme, ústačejšie výlobucha začína, ľubou už radosť, veter na basu brúni. Farmy Kamenica. Prechádzame ku tej poslednej časti dnešnej výstavy oviec a kôz, a to je vyhodnotenie výstavy oviec a kôz v rámci dvoch kategórií. Prvá kategória je kategória ovce a druhá kategória kozy. A ja začnem, poprosím všetkých chovateľov, ktorí budú ocenení takisto za ovce ako aj za kozy,
aby prišli tu na pódium. Takže čo sa týka oviec, 3. miesto získalo agrodružstvo Bystre za jarky plemena Slovenská Dojna. Výborne! 2. miesto Agro Torisa za jahničky plemena Lakon a 1. miesto firma Agromil Bahnice Šarole s jahňatami. Takže poprosím chovateľov, menovaných chovateľov, aby si prišli prevziať ocenenia a hneď aj kategória kozy. 3. miesto za capov plemena Biela koza krátkostrstá, veľmi pekná kolekcia 3 capov pani Katarína Čekanová. 2. miesto za capa plemena Burská koza farma Kamenica a 1. miesto za capa plemena Hnedá koza krátkostrstá firma Agromil Čižatice. Takže pre všetkých obrovský potles, poprosím, aby si tu nastúpili a ocenenie im odovzdá pán predseda Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory, pán inžinier Semančík. Keď čepice rozejdu, jak tak začnú rád, Pán už nič neostáva, len nás poslúcha. Výraz dobre neznáme, však to čuje cen, ale vy nám zo spevom pomôcť môžete. Si vašu nevítáme, už sa chce výobúka začína, ľubou zrakou, veter na basu súdi. Pozakrývali vás. Jo, no tak sme sa zle postavili. Tak sa postavte tak. Sa poriadne postavte.